Zabezpečenie projektu letných paralympijských hier vo francúzskom Paríži sa začalo už hneď po skončení letných paralympijských hier v japonskom Tokiu. Aktuálne máme 24 miesteniek. Myslím si, že toto číslo je v konkrétnom dátume dnešnom 100 dní do paralympijských hier veľmi dobré. Tie podujatia sú drahšie, ako boli pred 3 rokmi. Je to spôsobené aj teda celkovo vývojom cien ako takých, ale aj cena tých podujatí je čoraz vyššia. Nehovorím o letenkách, nehovoríme o cestovaní ako takom, ale aj cena podujatí ako takých výrazne narastla. Podpora partnerov je v tomto celom procese kľúčová. Bez spoluúčasti sponzorov by táto účasť nebola vôbec možná. Takže tenis na vozíku je jeden z najnáročnejších športov pre telesne znevýhodnených. Ten progres a to napredovanie vo svete ide veľmi veľkou rýchlosťou, lebo je tam kopec profesionálnych športovcov a napríklad ja som 14. na svete a tí, čo sú predo mnou, majú svoje tímy. Je to veľmi extra finančne náročný šport, uživiť sa s tým nejak bez podpory ani nedá a hovorím, ten progres ide veľmi rýchlo, takže napríklad sa dá aj povedať, že mňa to ročne stojí ten tenis okolo 40-50 tisíc eur a keď to zrátam celkovo, lebo sú to letenky, turnaje, štartovné a to sa snažím zredukovať náklady tým, že väčšinou chodím sám. Tak jak tie ostatní hráči, čo tam sú, keď majú svoje týmy a podobne, takže sa vyspĺhajú do iných sfér, do iných smet. Takže tí ľudia, by som povedal, ktorí to berú na takej myšlienke, že tí znevýhodnení to majú ľahšie alebo podobne, to by som netvrdil. Extra náročný šport a nespočíva to len v samotnom zápase, ale tam musí fungovať ten tým aj okolo, čo sa týka kondície, rehabilitácie, trénerov, kondičných trénerov na tenis a týchto ostatných vecí, plus tých nákladov, čo som spomínal.